Dobrá. Takže poďme na to. Jak si môžeme všimnúť, už máme 3 vozne, teda 3 vagóny, či jak to mám nazvať. Odohrali sme asi 2 hodiny a... No. Dostali sme sa cez druhú bránu. A nazbierali sme nejaké materiály, môžeme vyrábať nové veci. Proste teraz si poukazujeme čo a ako. A pokúsime sa dojsť k tretej bráne. Takže, druhá brána je niekde hentam už za nami. Pri prvej bráne sme získali tento revolver, ktorý má nekonečnú zásobu munície našťastie, lebo damage nedáva nejak extra veľký. No a tu sme vlastne za tou druhou bránou. A máme 1, 2, 3, 3 vozne. Už máme aj vlastnú zahradku, ale na zahradku potrebujeme nejaký special void plant seeds alebo strange seeds, proste nejaké semená, ktoré ešte nemáme. Už mám 4 bedne, v ktorých tuto schovávam žradlo, tuto schovávam nejaký nekompetentný materiál, tuto máme železo a jak môžeme vidieť heavy grip, jo, násady na zbraň, čože ešte neviem ako funguje ani jak to používať. Tu mám ammo box, som si vyrobil. Na čo? Nemám ani najmenšie tušenie, keď máme nekonečnú muníciu zatím. A chemikálie. Tu máme laboratórium, tu máme research table, workbench, smelter, kuchynka. Čo ešte som premýšľal, že tu budem upravovať, že kuchyňa pôjde nakoniec s tými dvoma bedňami na varenie. Nie, tuto si nechám iba research a laborku vpredu, smelter pôjde semka, kde sa bude pestovať a tak ja neviem. Toto som si presunul semka, čože na zmenu trasy. Že jedeme dozadu, jedeme dopredu a toto je brzda. A samozrejme môj najobľúbenejšie. Klaxon, ktorý robí plné prd. Keby náhodou niekoho zaujímalo, odkiaľ sa zháňa tuk, tak tuk sa zháňa z týchto malých potvor, keď ich zastrelíte. To som sa vlastne tiež dozvedel nedávno, jaj, no teraz to je pekne vidieť, že tuto bola tá brána, cez ktorú sme prechádzali. No a za touto bránou, teda za tou druhou, už sme stretli, teda pred ňou sme stretli iný vagón, iný vlak, normálne sa objavili z ničoho nič koľaje a... Bol tu proste vlak, ale našťastie nič nám neurobili, nehali nás tak. No a jak sme prešli touto bránou, tak už sme sa tu stretli s prvým enemičkom, ktoré nám tu bude znepríjemňovať zber surovín. A to je nejaký shark, nejaký žralok. A jak vidím, mám za úkol vytvoriť 2 bandáže, takže prečo nie? Bandáže sa robia v labaku. Kecam, tu sa nerobia bandáže. Bandáže sa robia na workbenchi, áno. Jak vidíte, workbench už máme rozdelené na 3 tieto. Máme tady bandáže, máme tady plate armor, čo ešte neviem čo ani na poradek je. Tie klasické materiály, čo boli na začiatku. A equipment. Toto, než vytvorím, tak asi aj zošedivím. Potrebujem na to 4 leather, ktoré... No, zatím som našiel asi 3 kusky, z ktorých som ale potreboval vyrobiť niečo iné. Takže potrebujem bandáže, na to potrebujem leather, takže som teraz úplne vpretený, lebo si miniem leather. Ale potrebujem sterilizer. Takže nejaký sterilný materiál. Čož je toto a to sa vyrába z týchto zelených sračiek, takže ideme si vyrobiť tie sračky. Potrebujeme 2. Takže bude mi stačiť toto, inak ten tuk mi to celkom vadí, môže ísť do prčíc a... Toto si tu teda nechám, toto si uložím sem, toto dobre takto. A ešte potrebujeme látku, ešte jednu, aby sme mohli vyrobiť 2 bandáže a ja nemám. Takže sme v háji. Takže zatím vyrobíme sterilizer a pôjdeme sa pozrieť po látke. A toto potrebuje 1, takže vyrobíme 2. A palivo nebude stačiť, ale na to im serem a pohneme sa dopredu. Toto je železo, chcem zbierať železo? Ježi, mám 18 železa, to je viac než dosť, aspoň zatím. Železo je celkom dosť, drevo je väčší problém, to sa používa pomaly na všecko a hodne rýchlo sa miňa.
A latka, to je extrémne rare materiál zatím, je ju fakt problém nájsť a možno hen tam vidím jednu, ale to bude asi železo, si myslím. To je železo. Bože, ako hodil by sa mi tu ešte jeden hráč, ktorý by buď šoferoval, alebo sa díval. Lebo ja nestihám aj riadiť vlak, aj sa dívať, hlavne nie už teraz, keď sú proste veci, ktoré nutne potrebujeme. Železo, železo a veci, ktoré nepotrebujeme. A plus ešte musím dávať bacha na tú blbú rybu, čo tu leta. Nie tieto, tieto sú roztomilé, je tu jedna väčšia. Ktorá má sakramentsky veľa hapeček. Inak tam sú nejaké materiály, to sa dá rozbiť. To je železo, železo, dobre, môžeme pokračovať teda ďalej. Rád by som sa teda dostal k tej ďalšej bráne, ale fakt nemám tucha teraz, čo nás čaká. Čo sa mi osobne dva razy nepáči. A zároveň sa na to aj teším. A dobre, toto mi vyhorelo. Potrebujeme tu dať foil. Dáme dva kusky na a dokončí sa výroba. Železo mi fakt zatím netreba. No a potom ešte vlastne, ako rozširujete túto vec. Samozrejme môžete to robiť iba keď prejdete bránou u toho špeciálneho ponku a musíte mať na to daný materiál. Buď si to zapamätáte z hrania, že čo potrebujete a vyrobíte si to. Väčšinou sú tu práve tie typy materiálov, ako je tento pies, toto kolečko, táto pružina. Niekedy je to kombinácia troch, niekedy iba dvoch. Treba si to pamätať, aby ste mali dosť materiálov na tú výrobu. Buď si to vyrobíte predom a odložíte, alebo si to budete vyrábať až na mieste, pekne v kľude. Normálne som teraz toho povedal viacej než za tú predchádzajúcu hudicu. Áo, normálne ma začala huba boliť. Drevo, stop. Žradlo, ľad. To drevo určite chcem. Ja nedočiahnem. A nedočiahol som, dobré. Furt sa bojím, že tu na mňa vybehne tá veľká ryba. Asi by som sa zesral, keby tu vybehla. Lebo ona sa objaví proste úplne od nikiaľ, z ničoho nič. A jasné, vystrelil mu zastrašíte. Jedným, dvoma. Ale zabiť ju je fakt problém. Ja som jej ubral nejaký život, keď som končil hranie za touto branou. A odtedy som ju nevidel, ale určite som ju nezabil. Lebo viem, že som jej ubral tak milimeter HPček a to som jej dal dobre dve rany do hlavy. Dobre, posúvame sa ďalej. Nič potrebné. Drevo. Ďalšie drevo. No ale akože látku nájsť, no to bude umenie, aby som mohol vyrobiť dve bandaže. No tak. A teoreticky už by sme sa nemuseli orientovať len na drevo, ako na palivo. Ale máme tu možnosť research charcoal. Takže drevené uhlie, ktoré sa dá vyrobiť aká chemikália. Takže, čo keby som si zobral tých 10 chemikálií, čo tu sakra mám? Urobil si jeden malý výskum. Charcoalu. Výborne. Tipujem, že za to robí vo smeltri. Jo, tuto je železo a tady je charcoal. Lenže ono to stojí dve dreva. A jednu chemikáliu. A má to jeden plamienok, takisto ako obyčajné drevo. Takže neďakujem. Radšej si to odložím na niečo dôležitejšie, podstatnejšie. Niečo, čo budem skutočne potrebovať a nie na míňanie si dreva. Lebo si môžete všimnúť, keď si dáte fuel. Má wood, má jeden plamienok. Tuk má jeden plamienok. Coal chunk má dva plamienky. Ten už lepšie horí. Coal briquette
má tiež dva plamienky. Sterilizer 1, Fertilizer 1, Stardew Wood má dva plamienky a Korčal má dva plamienky, hej? Tak to sa potom oplatí. Dvojnásobná sila. Za troška minuty materiálov, ale bude to fungovať. Takže vím... Ale počkať. Takto... Máme 3. A koľko minieme na to dreva, aby sme vyrobili 3 tieto? No, vypadá, že na výrobu jedného minieme tak jedno drevo. Ani nie. Jo, skoro sme vyrobili 3. Tak, máme 3 tieto srandy. Tak, dáme si do labaku. Change. A daj tu jedno toto. Tady si dáme tiež jedno toto. A tady dáme tiež change a dám si tu jedno toto. Dobre. Tak fajn. Vrátime si zostávajúce chemikálie sem a dreva už mám iba 8. Výborne. A taktiež by sme si mohli vyrobiť, keď ma tak napadá. Toto nie je šanca. Ale máme tady novú grappling hook. A potrebujeme jeden iron. Potrebujeme pružinu, šroby a drát. Drát není problém, vlastne nič není, nebude problém. Tam budeme potrebať 1, 2, 3. Dobrá. Železa mám koľko pri sebe? 8, tak daj mi aj toto. A tým pádom budeme potrebovať takto, toto a 3. Jak som dobre počítal, budeme potrebovať. A crafting, no a koľko sa vyrobí. No, horí to určite dlhšie než normálne drevo. Ale nedosť. Dobre, move. Nemáme čas, chcel by som dneska dojsť k tej ďalšej bráne. Aby sa niečo stalo. Ale musíme zbierať materiály. Normálne by som aj pridal, nech to ide rýchlejšie, tá loďka. Teda, ten náš vláčik. Tie naše vagóny. Lenže potrebujem zbierať materiály a to proste len tak neurýchlim. Ale keď vyrobíme ten grappling hook, tak sa to možno troška urýchli. No a teraz si ukážeme, jak horí drevo. Tam sú dva kusy. No, a nie, je tam troška znateľný rozdiel. Ale iba troška. Pohyb. Tak, som inak teraz minul trocha železa, tak aj železo môžeme nejaké nabrať. Ďalšie drevo. Poďme si pre ňo. A čo tak nejaká látka? Normálne by si človek povedal, že látku dostaneme zo zvierat, ale... Ešte mi z tých malých rybičiek látka nespadla, možno keby ich zabil toho žraloka, alebo čo to bolo. Tak z toho by mi... Ja som minul dve dreva. Spatečka! Tak, mám ich, môžeme ísť zase dopredu. Ale to svetlo je inak silné. Ešte zoberieme kúsok železka. Dobre, čo keby sme zobrali aj vodu? Teda ľad. Chemikália. To sú všetko iba železa. Dobre, stop. Dobre, máme toto. Takže, čo sme to potrebovali? Pružinu a toto. Takže dáme vyrobiť pružinu. Ale potrebujeme vyrobiť aj jeden tento.
Takže crafting. Tak. OK, no to nám nevydrží. A ešte to máme jedno, dobré. A potrebujeme vyrobiť šroby. Craft. Tak. Jeden tento, výborne. Tak, a ešte potrebujeme drat, to bol, že? Dúfam, že to bol drat. Tu je ešte ľad, hneď vám poviem, na čo ho potrebujem. Tak, môžeme si spraviť výskum grabhooku? Výborne. Tak, no, ľad si hodíme semka a urobíme si vodu. Dvakrát. Dobre, grappling hook je, ale čo to je? Nejaké vybavenie asi. Môžem ho vyrobiť. A počkať naspäť tady. Tools, nástroje. A potrebuje to presne to isté, len dvakrát šroby. Takže potrebujem 2, 3, 4 iron bary. A jeden copper bar. A jeden copper bar. Takže vyrobíme ešte jeden copper bar. A 4 iron bary. Dobre, inventár. Use. A to nestačí. Daj mi ešte ďalšie. Tak. Dobre, musíme vyrobiť 4 tieto. Ešte nejaká chemikália? Nedočáhnem. A dočáhnem. Ježiš, že som ešte ďaleko. Som mal času. Vlastne ja teraz dosiahnem ohodne ďalej, ďaká tomu, že mám vlak dlhší. Dobre, troška sa posunieme. Tady som si urobil tú vodu. Daj mi inventár. Use. Dobre, celkom sa napijeme. Parada. A hen tam inak bolo žradlo, no je. Kašlem na to. Bacha, tu vodu si. Žradlo. Voda. Dobre. Makej. Sakra. Tak. Drevo, výborne. Poď. Chemikália. Tak. Ty vole, samé drevo, výborne. Dobre, a teraz pozbierame aj nejaké železo, lebo teraz sme hodne veľa železa minuli. Dobre, to by prozatím mohlo stačiť. Tak, toto pozbierame. No, dobre, tak ešte sem. Dobre, stop. Výborne. A čo som to potreboval? A, dobrá, pružina a dva šroby. Ale to sa vyrába tu. Pružina, craft. Makaj. Tady si chcem odložiť tú vodu. Žradlo, dobré. A šroby. Dvakrát, makaj. Tak, výborne. Tak, a už iba drát. Výborne, a môžeme si vyrobiť, najprv to musím zobrať z toho stola, tak. A môžeme si vyrobiť toto. Craft.
20 sekúnd. Výborne, máme grappling hook. A jak sa používa grappling hook? Sweet. Slot. Ó, slot 1. A jak to použijem? Výborne. No a dámy páni, welcome to raft. Okej, toto celkom uľahčí situáciu, ale nemá to moc veľký dosah. Ale okej, to sa mi ľubí. Teraz vlastne stačí, keď takto troška vykuknem. A ideme na to. Hoppa, hoppa. Hoppa. Tak, a nemusím sa až tak extrémne vzdialovať od... ...vlaku. Ty vole, ako trafiť, to je celkom tiež umenie. Dobre, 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 stoj. Kde už sme? Musíme sledovať, že kam ideme a kde už sme, lebo človek nikdy nevie, kedy príde aké zlo v tejto hre. Jako toto je tu tak celkom desivé, keď ste tu taký sám. Dobre, no a tým pádom máme pištol, máme toto, výborne. No a máme tady small backpack, kde potrebujeme práve jednu handru a šroby a drát. Čož sa mi osobne dva razy nepáči, že potrebujeme práve hente materiály na tom. Dobre, dreva, myslím, že už mám celkom dosť to prčic. To som až si prehnal. Tak. Takže musíme hľadať kúžičku. Bez kúžičky sa hol teraz nepohnem, lebo ja chcem kúžičku. Ja potrebujem vyrobiť dve bandáže. Takže proste jeden dopredu. A budeme hľadať kúžičku. To je železo, železo, drevo. Drevo, železo, drevo, železo, drevo, železo. A niečo tady vidím. Počkať, stop. Môžem tú rybu... Á, ona mala kúžičku. Táto veľká rybička, ale to nebol ten žralok. To bol ešte úplne, absolútne mini basic enemy. Dobre, potrebujem vyrobiť dva tieto. A potrebujem chemikálie, ktoré som odložil. Fakt. Počul som niečo? Nie, to sa mi asi iba zdalo. Už som si myslel, že tu bude nejaká veľká rybička.
Tak, jeden tento výrob. Chemikálie si vrátime naspäť. No, čo to potrebujem na ten research? Šrob a drat. Takže som vyrobil zbytočne dva. Šrob. Stačí mi teda jeden. Môžeme sa hýbať dopredu, že? A jeden drát. Nejaká ďalšia kúžička by sa nenašla. To je drevo. To je drevo, to je drevo. Mi nevrav, že kúžička bude iba keď tam bude hen také enemičko. Tak to by som bol radšej, keby to boli častejšie títo malí zmrdi. Tak, a môžeme si urobiť toto. A teraz musíme nájsť ďalšiu kužičku, aby sme mohli vyrobiť tieto bandaže. Haha, zase kosom sa jak naschol. Oh, shit, water bidon. Ho, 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 stop, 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 stop. Bye. Aha, nehovorte. Dobre, to mi vyjde. Čo je toto? Pressing, blueprint, call. To je nejaký recyklátor, alebo nejaká... Toto... Crusher. Tu vyrába celým zaujímavé veci. Vypadá, že hra sa komplikuje a komplikuje. Okej, no, budeme musieť na tomu prísť na chuť. Nazdár. Kedy si prišiel, som si ani nevšimol. Sorry, bol som do toho jaksi moc zažraný. Tak, čo sme chceli vyrobiť? Jedna pružina a jeden šrobík. Takže takto, pružina, craft, makaj. Dobre. A tady šrobíky. OK. Tak čo, možno sa zaľubí, potom kúpiš. A môžeme zahrať potom spolu, jak kúpiš. Lebo to môžu hrať až 4, myslím, že toto. Alebo 2? Nie, 4. Tak, výborne. Lenže, teraz keď ma tak napadá, tento blueprint, čo som vyrobil, mi je absolútne k hovnu. Lebo až na stanici... Vidíte to tam taktiež? To co tam je za veľkú rybu? Ja sa bojím, mami. Ale táto hra nemá nejaké extra požiadavky. To je úplne v pohode. To by si mal rozbehnúť asi pomaly na každom kompe. Teda, ak nemáš komp ešte z... No, z nejakého toho dávneho, pradovného roku. Čo si ešte ani poradne nepamätáme. Vtedy už by bol asi pruser. Ale myslím, že toto úplne taký basic PC zvládne rozbehnúť túto hru. Tak, posuneme sa teda dopredu, lebo hento som teraz vyrábal úplne zbytočne. Ale zase je lepšie to mať urobené, než neurobené, lebo toto ďalšie veci to bude už hodne zložité spracovávať. A asi vyrobím ďalšie dve bedne. Načož budem potrebovať dosť veľa dreva a železa, takže...
Pozbierame, čo sa dá. No, nie, chemikálie nechcem. Chemikálie máme dosť. No, ako, no super, tie koľa idú rovno k tej rybičke, takže to bude úplná paráda. Ale furt ma sere, že sa neukázal ten žralok. P15, a nie, to by si dal. Počkaj, on práve fakt smešnul po tom revolveri s kladivom? Dobre, tu máme drevo, poďme si pre neho. Tak ako sú, kde je ďalšia brana? Ja som sa chcel dneska dostať ešte k ďalšej brane. Ó, žradlo. Dobre, môže byť. Ó, tam možno nedočahnem. Chemikálie nechcem. Makaj, priplávaj, priplávaj. Nejaké to drevo sme nazbierali, drva by malo byť teda habadej, ešte poberme nejaké to železo. Počkaj, veď máme huk! A kde sme zbierať? Len nech sa mi tu teraz neukazuje ten žralok, lebo to by bolelo. Dobre, myslím, že toto stačí. Teraz materiál, čo sme nazbierali. Ale tak pre každý prípad ešte, no tak. Dobre, no a necháme sa teda viesť hrou ďalej, lebo ja sa bez kúžičky neposuniem. A ja som to minul na ten back. Vidíte, ja som urobil ten backpack. Takže počká. Workbench. A tady to máme. A to potrebuje taktiež kúžičku, takže môžem ísť tak do rytia nazad. Ja budem potrebať nejakú fabriku na tej kože. Čo už nie je vôbec ideálne, lebo zatím som našiel dve za tých niekoľko pár hodiniek, čo sme hrali. A to bolo ešte z tých malých potvor. Nie z tých, čo mi tu letajú furt. Keby to padalo z nich, tak ich kosím jedna radosť. Ale z nich padá... Fuck off. Videohra. Fuck off. Fuck. Naserte si. To je ako vážne. Pojďte sem. Vy malé mrtky. Z nich fakt padá tá koža. To ma poser na holé zada. Vtedy mi padal iba tuk z nich. To není fér. Dobre, ja potrebujem vyrobiť dve tieto srandy, takže ja som tu niekde už mal vyrobený jeden. A potrebujem vyrobiť ešte jeden, na to potrebujem chemikálie, laboratórium a sterilizer, či fertilizer, či nie, sterilizer. Tak, jeden ešte vyrobíme. Tak, tak. A vyrobíme toto dvakrát, bandáž. Môžeme si doplniť životy. Neviem, prečo po mne hra chce, aby som si vyrobil bandáže. S väčšinou to nie je nič dobrého. Ale tak hádam, teraz to bude OK. Dobre, a jak sa používajú bandáže? Podržím kvečko a toto nie, podržím kvečko, dám takto, kliknem kvečko a mám bandáž na sebe, podržím kvečko, zase prepnem na toto. Ječko, čo je ječko, nejaké detaily. Zbranie, enemy is getting more... Armory si mám vybudovať.
Ammo box, to nie je armory. Čo je armory? Armory. Toto máme armory. Potrebujem dve pružiny a dva drátiky. OK, na to budeme potrebovať chemikálie. Ale nie fľašku chemikálie, ale tieto chemikálie. Tak sem toho železa je malo. Dobre, hodíme tu nejaké to drevo, máme ich teraz dosť, tak tam hodím aspoň 4. A budem potrebovať teda dve tieto. A čo keby sme našli ešte nejaké železo? Dobrá. Dobre, to by sme mali a budem potrebovať dve tieto medené. Copper bary. Dobre, posuneme sa teda dál. A asi vidím, a nie, dobre, to sa mi len zdalo. Už som myslel, že vidím bránu, ale ešte nie. No, len tu mi to dalo. To není fér. Ja chcem kúžičku. Ja potrebujem viacej kúžičky. Tak, chceli vybudovať to armory, čož bolo... Co vôbec to je? Toto, toto. Dva draty, dve pružiny. Takže dobre som išiel sem. Tak, sem dva draty poprosím. Crafting, ďakuji. Ajaj. Pruser. Zastaviť, stop. Čuraka zastreliť. A dal mi kužičku, výborne. Kde sa ten zmrt schovával, ja som ho nevidel. Napadli moju loďku. Ale našťastie iba jeden, ja nechcem vedieť, čo bude ďalej v hre, ak ich tu bude chodiť viacej, tak som v prdeli. Ja ak začnem kraftiť, ja nič nevnímam iné. A že mám plný inventár. No jasne, že mám plný inventár. To si tá hra robí teraz se mňa prdel, že budem mať plný inventár. Jak som povedal, budem musieť vyrobiť boxy. Tak, tu daj sem. A ja už jednu pružinu mám, tak mi stačí vyrobiť iba jednu toriti. Dobre, ale potrebujem ešte dva... Ja nemám tie chemikálie pri sebe. Tak. Tak, tak. Nie, sem, ďakujem toto dvakrát. Dobre, je tu ešte nejaká berberka na mojom vlačiku. Nie? Nie je. Dobre. Tak, čo keby sme teraz zastavili na chvíľočku? To ja som šurý. Dobre, to je ľad. Ten ma moc nebere. Železo si ešte zoberem. Ešte tu je kúsok železa. Ale hra ako vypadá malebne, to musíme uznať. To je trosky všade, kade ježi šuter. Tak, ako tajomne a desivo to tu vypadá určite. Dobre, draty. Počkať, povedte mi, na čo som robil 2 koper, teto keď už draty mám a ja potrebujem iba jednu pružinu? Preboha, tak zbytočne si zapratávam inventár. Pam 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 pam. Takže takto, takto. Dreva tu mám strašne veľa. Budem musieť nejako drevo popratať. Dobre, dobre. Toto sem, toto mi tu ešte zavadza. OK. Tak. Dobre. Poďme toto vyrobiť. Armory. Kde si dáme armory? Nie, tam by mi to zavadzalo. Dáme si to semka. Tak. Čo môžeme robiť v armory? Change. Revolver. A nezdá sa, že by som niečo mohol meniť.
Bullet Effect DPS, jo? Ale nezdá sa, že mám nejakú možnosť vymieňať veci. Možno je musím mať pri sebe v inventári. Čože taká škoda. A že sa mi to tu vejde práve teraz. A je tu medzi nimi Haster a Braveler. A toto je Geezer. Basic frame, heavy grip. Tak, zoberiem tento. Tak. Ukážme. Change. Basic frame. No, to je ten, čo máme, takže to mi nijak nepomôže asi. A toto je troška iný grip, môžeme dať. A nič sa nezmení, len jej vzhľad. OK, dobre. Takže to sme zistili, že je absolútne teraz k hovnu. Čo s nej vypadlo? Vypadá, že nič. Tak to bolo ešte viacej k hovnu. Dobre. No vrátime si to teda naspäť. Možno tam budú potom nejaké special. A ja si chcem vyrobiť tento stojan, lebo ja som tak teraz troška v prdeli s miestom v inventári. Čiže potrebujem vyrobiť jeden šrop. Čož je problém, že nemám... Mám iron bar. Výborne. Crafting. Tak, môžeme sa pomaličky posúvať ďalej. Dáme bečko a potrebujem ešte iron bar k tomu. Ty vole, jaká to krásna náhoda. Dobre, dáme tu takto 5 ich. To nám tiež uvoľní miesto. A vyrobíme jeden iron bar. Pam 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 pam. Sakra. Kontrolujem, či tu nemám nejaké breberky, ktoré by ma otravovali. Vypadá, že nie. Dobre, toto máme. Bečko. Tak, stojanček. A dáme si ho hneď vedľa tohto. Tak. A teraz môžeme urobiť tuto. A potrebujem na to dva iron bary. Takže takto. Poprosíme dva iron bary. A budeme mať hneď nejaké to miesto voľné. Presnejšie 4 sloty. A, trefa. Tu je železo celkom dosť. A ešte furt sa neblížime k bráne, čož ma celkom vytáča. Čo sa deje? Niečo tu buchlo za mnou. To bude asi táto sranda, čo tak vybuchla. A máme barikádu, ďalej naspäť už sa nevrátime. A vypadá, že tu je menej a menej materiálov. Takže blížime sa k bráne. Tak, bečko, truhlica, ti, bečko. Truhlica, jak bola rotácia, Erko? Tak, dubu tam, ďakujem. Open. A hodíme tam železo, aj drevo, keďže to máme takto. Keď to máme pri smeltru, bude tam práve tieto materiály. Tak, a hneď máme viacej miesta. A tuto si dáme kužičku, lebo to nechcem mať pri sebe. Takže železa máme teda dosť, tam máme 19 železa, to je OK. Chemikálii bolo tiež dosť. Dreva, myslím, že tiež dosť. A tým pádom sa budeme iba posúvať ďalej, dokým nenajdem. Oni chcú, aby som vyrobil ammo box. Lenže ja už ammo box mám. Bude mi to platiť? Jo. Platí mi to. Dobre. Sakra.
nasrané ryby. A čo mám urobiť teraz? Crit, Leatr, Sweet. No, to bude ďalší veľký problém. Leatr, Sweet. Kožený oblek bude hodne veľký problém, lebo na to treba 4 letr. 4 kožušinky, takže 4 kože, takže to nebude easy získať. Hen tam je tá veľká ryba, ale vypadá, že tá sa ku mne jaksi nemá, za to som rád. A už sa blížime k danej bráne. Opa, pardon, nejaké... Nejak veľa Twitch... Pam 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 pam. Čo keby sme zrýchlili? Á, vedľa. Dobre, to by malo stačiť. Už sa blížime k bráne, hádam to zvládneme. Škoda, že som nenašiel žiadnu tu ďalšie kože, no. Ten oblek by som si rád vyrobil predtým, než pôjdeme do tej brány. Ale žiadne potvorky sa mi na loď neprilepili. Nikde tu žiadnu kožu nevidím, nikde. Už vidím reťaze. Už sa blížime k taj úplným brána. Žiadne prekvapenie na konci cesty, není nič. Nič sa nestane, žiadny zvrat, žiadna nová udalosť. Som sklamaný. Ale henta breberka sa mi fakt nepáči, tá je veľká. OK, tak teraz poďme na to turbo zrýchlenie. A let's go! Dobre, ja sa dám asi niekde, kde sa môžem kryť. Dobre, vypadá, že tu nikto není. Dobre, takže toto je moja tretia zastávka, na ktorej stojíme. Čo tu pridali od druhej zastávky sú práve tieto builder boxy, kde si môžete odkladať veci, ale keď odídete, tak o ne prídete. Takže tam by som asi odkladal len tak veci narýchlo na matkovo, aby ste si vyprázdnili inventár. Aby ste mohli zbierať veci po mape. Čože ja urobím proste takto a je to. Takže, poďme najprv prehľadať ľavú stranu, lebo minule bola ľava čistá, tak dúfam, že bude čistá aj teraz, že tu nebudú žiadni nepriatelia. Jak vidíte, materiálov je vždycky dosť, konečne som dostal aj kúžičku a toto sa mi vôbec nepáči, čo tu je. Haló, je niekto doma? Riadne veľa munície, ktorú ani netreba, lebo nemám na to... What the fuck? Počkať, drevo, železo, viac dreva, viac železa, ingoty, nejaké vrecko, žeton šťastia, dve lepky je bomba, to zelené, toto neviem čo je, nejaké desky, nejaké... Neviem, to budú asi semienka, možno? Munícia a... To sú zbrane? Ale ja nemám token, aby som si to mohol zahrať. Dajte mi sakra ten token. Gambling vo videohre?
niečo neuveriteľné. Tak počkať. Chemikália. Ice, fat. Dal som im scrap metal a dostal som kožičku. No tak to sa mi páči. A dvakrát. Výborne. Jak dobre moja matika funguje, môžeme si vyrobiť oblek. Čož bude úplne fajn, ale teraz by som bol ešte radšej šťastnejší za ten žeton. Do toho automatu chcem vyhrať nejakú novú zbraň. Ihrisko. Dobre, takže nezahráme si. A ne, zahráme si! Kope! A je to gól! Činke na posilovanie, OK, môžete si tu aj namakať nejaké tie svaly. Ale vypadá, že na tejto strane už asi nič zaujímavého nie je. Počkaj, čo to tu? Aha, nie, to je konec koľaj. Dobre, no. A tým pádom upgradeovanie vagónu sa samozrejme máme tady, dámy a páni. Čož, my už máme toto, lenže treba na to dva iron ignoty, dve pružiny a dva šroby, čo mi? Toho je strašne veľa. Tak. Toto nič, toto nemôžeme nič zrobiť, s týmto tiež nemôžeme nič robiť. Platforma. Disable. Dostanem dva tato. To ani náhodou nebudem disablovať tú zadnú platformu ešte. OK. Potom tu máme added wagon, ale na to treba nejaký special matroš. Čož neviem. Ale tuto je upgrade wagonov. A toto môžeme vyrobiť. To sú dva piesty, dve pružiny a dva ignoty. Keby som chcel náhodou rozšíriť. Ale to určite nechcem. Neviete, čo to hentamto lieta? Prečo to tu je toto? Čo to je? Kus železa vo vzduchu len tak? Alebo čo? Nedá sa na to kliknúť. A build and module, tak to sú tieto sračky. Ja by som teda nechcel rozširovať, ale ja chcem toto. Takže potrebujem 2 iron ignoty, ďalšie 2 na výrobu pružiny a ďalšie 2, takže 2, 4, 6 iron ignotov. Iron ingot, tak. Takže takto. Vyrobíme jeden. Tuto sme si dali ďalšie a to bude 5. Výborne. A ešte budem potrebať určite na to drevo. Takže poprosím ten jeden. A tu vyrob tých 5. Ďakujem. Dobre, vypadá, že nepriatelia na ku nám nejdú. Za čo som rád. Ja som tak rád, že neotravujú, že nie sú takí otravní. Čo nájdeme semka? Ďalšiu muníciu, sakrat, koľko tej munície tu je. A ja ani nemám nejakú ďalšiu pokročilejšiu zbraň, aby som toľko munície potreboval. A stavte sa, že keď konečne budem mať zbraň na to všetko, tak čo nebude? Munícia. Dobre, no a ešte rád by som vyrobil teda ten oblek, keď už máme kožu na tom. Nemáme. Mám iba 3. Prečo mám len 3? Ja som myslel, že mám 4. Aha, to sme videli, to je fajn. Ja som myslel, že máme 4 tie kože. Prečo som si myslel, prečo len 3? Neodložil som si nejakú. Tu som odložil 5 dreva. No jo, tady je, máme 4, výborne. Tady mi došlo drevo. Tak, čo potrebujeme na oblek? Ďalšie 2 šroby. Takže ešte o 2 iron ingoty budeme potrebať viacej, takže ešte takto, dobre, takže vyrob ešte 2.
A teda potrebujeme, čo to boli, šroby, potrebujeme teda 4 až. Pam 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 pam. OK. To hádam ešte dovtedy, koľko máme? Máme 6. No, tu hodinku aj niečo tu budeme ešte. Tak, a čo sme to potrebovali? Pružiny dve, že? Dúfam, že to boli pružiny. Lebo ak nie, tak budem nasraný. A počkaj, čo sa ešte robilo tu? Kryt? Ja môžem niečo tvoriť. Kulky môžem tvoriť. Dobre. Tak, máme aj pružiny, máme šroby, máme všetko. Poďme sa teda pozrieť sem. Máme toto a... budeme môcť prerážať, narážať, odrážať. To je pekný. Už to konečne začína vypadať jak vlak. Ani náhodou, ale aspoň niečo, no. Neviem, prečo práve som dostal krst do lítka. Dobre, a teraz ešte ten oblek. Ty vole, ten oblek trvá. Dobre, toto sme si tu celé prezreli, hen tam potrebujem žetón, ale neviem, odkiaľ by som ho zobral, ten žetón. Možno ho nájdem na druhej strane a potom si pôjdeme vyrolovať nejakú novú zbraň. Dobre, inventár a poprosím suit semka. A máme kožený oblečok. Čo už mi dáva... Aha, takto funguje ten armor plate. Teraz som si ho nasadil na seba. Aha, okej. Výborne. Takže iron platey môžeme teraz vyrábať a používať. Konečne. Dobre, no a keby som chcel ešte tento back, potrebujem dve kože. Fajn. Dobre, ideme vyprázdniť inventár a ideme teda na tú druhú stranu. Prečo ich mám tak veľa? Nevyrobil som náhodou toto? Ram? Teraz mám tie pružiny tu úplne zbytočne, mi to tu bude zavádzať všade. Počkaj, ja toto chcem mať semka. Tak. A drevo hodíme sem. Tak, no a môžeme ísť na prieskum. Tarirarirarirá. Dve dreva, no to je úplne obohatenie. Čo je tu? Dobre, nič zaujímavé, OK. No poďme na to. Minule som takto vylezol a hneď som dostal po prdeli. Tak uvidíme, jak dlho vydržím teraz. Umelá inteligencia daných týchto enemičiek je celkom priemerná, by som povedal. A sú celkom dosť presní. Dívajte, ak sa schovávajú čuraci. Sakra, boli tam traja, ja som netrafil pomaly ani jedného. Krása, koľko vás tam je. Au! Som rád, že mám ten aer... A... Hetka! Iron play, lebo inak by som bol už prdeli. Dobre, jedného máme dole.
Ty ako trafiť ich. Dávajú kapky. To koľko ich tam je? Som rád, že mám nekonečnú muníciu. A toto by som sa nedokázal pripraviť. Au. Ten nefér, majú lepšiu pozíciu. Jak sa dobre kryjú medzi sebou. Prosím, že to bol posledný. Token! Ja mám ten token. Pôjdeme si zatočiť. Vypadá, že tu už nič není. Ale... Dajte mi minútku, potrebujem si vybaviť jeden telefonát. Dobre. Tak, som späť. Beníšku, jo, nejaký príbeh tu je. Ale popravde ti neviem dva razy povedať čo. Dostali sme sa do nejakej budovy. Bolo to nejaká stodola, nejaká neviem čo. Kde bol proste vagón. Nahodili sme tam elektriku. A náhodou sme nechtiac asi zlomili takú pačku, s ktorou sme otvorili tá úplnú bránu, ktorá nás vyhodila na tieto koľaje do tohto sveta. Jako príbeh bol rozdávaný na začiatku a ja som mu moc pozornosť nevenoval. Za to sa fakt ospravedlňujem, ale má to príbeh nejaký, ten začiatok. A nie sme tu hádam len tak bezcielne. Určite našim cieľom je nájsť cestu domu. Teda aspoň dúfam. Lebo jak je to iba bezcielne blúdenie nekonečnými koľajami života. Tak to bude v prdeli. A toto je inak druhé miesto, na ktorom sme. A je tu toto divné miesto. Tento divný útvar levitujúcej skaly. S týmto obetným stolčekom. A zatím tu nemôžem nič robiť s ním. Takže uvidíme, čo sa možno stane na budúce. Ale už je to po druhýkrát, čo ho vidím. Ale ešte by tu mala byť nejaká možnosť ísť semka dovnútra niekde. Aspoň predtým bola, tak hádam je aj teraz. Lebo tam bol celkom dosť dobrý loot vtedy, ale... Nevidím tu žiaden vchod. Asi sa tu nedá ísť. Vidím plno železa. Ešte toto tu vidím. No, tak teraz sa nedá ísť dovnútra. Ešte to mrkneme tady to... Nie. Fúr nič. Dobrá.
Dobrá, tak poďme sa teda vrátiť naspäť. A poďme si zahrať. Poďme si hodiť ten token, čo sme získali. Inak, jak už mám na to inventár? Dobre, s inventárom som v pohode. Skontrolujeme zbraň, že čo tu máme za gripy. Konečne máme nejaký grip, ktorý dáva bonus. Máme 43,8 DPS. Tento nám stability zníži. Nie, dá plus ešte 26 stability. Accuracy plus 1. A fire rate plus 10. A DPS máme 39,4. 43,8. Aha, ale damage minus 5. Preto 39,4. OK. A toto mi iba zníži range a zníži mi fire. Takže to je iba horšia. Aha. Tak to je hovno. A tady máme handling plus 0,2. Tak zatím slabý upgrade. Ukáž. No, malá zmena tam je, ale nič moc. Slabota. Dobre, a teraz poprosím nejakú ultimátnu brokovnicu, alebo SM... počkaj, nie, kde bol ten automat? Tu je. Prosím, zbraň, prosím, zbraň. Dve schnilé ryby. Nič, schnilé ryby nie sú, nie. Tri schnilé ryby bolo nejaké vrecučko, ale jeden štvorlistok dostal som. Kus železa. To som dostal za ten token, ty zbrde, hej! Nech idú do ryti. No dobrá. Počkaj, dáme niečko. Mám chytnúť každý item s greplinovkom. To je riadna blbosť. No, tuto máme notes. Kde sa nám píše veľa zaujímavých vecí. Ja si samozrejme pomôžem. Ja nie som žiadny študovaný. Aspoň nie na také úrovni, aby som plynulo prekladal. Aha, toto není nejaká stará správa, toto sa stalo minule. A že sú tu ľudia, nie že by som dúfal srdečné privítanie, ale to čo sa stalo bolo neočakávané. Myslím si, že som nepriateľ. Jo, myslia si, že som spojený s nejakým vedcom a že som nepriateľ. Zjavne sú v nejakom konflikte, ktorého som teraz súčasťou, proti svojej vôli. Super, takže hľadáme nejakého vedca tým pádom, mi to z tohoto vyplýva. Jo, takže proste hľadáme vedca a oni asi hľadajú vedca tiež. Potom sú tu tieto notes, pak je tu tutoriál, to nič a pak je tu neviem čo. Jo, tuto je stránka predtým a tu je next. Nic moc extra zaujímavé, ale mi jeden dal. Á, ja nevidím, ja som slepý. Kde som? Nie? A ma to teleportlo na šťastie naspäť. Už som myslel, že mi to ujde a že to budem musieť dobehnúť. Ale zas moc ďaleko to nejde teraz. No, brzda. Tak. Sme v ďalšej oblasti, ktorá je pekne zelená. Až nechutne zelená.
A tu je tá veľká ryba, o ktorej som vám hovoril, ktorá mi tu vie pekne liesť na nervy. Lenže rybička nemá o mňa moc veľký zájem, potom zrazu z ničoho nič príde a bude ma chcieť kusnúť do prdele. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, patnáct, päť, o, ja som mu ešte trafil raz. Aha. No poď si pre mňa, poď. Čurácká ryba. Jo, má extrémne brutálne životy, takže žiadna sranda s tou rybou. Dobre, a ja chcem teda pochytať všetky veci, catch any item, the void in a grappling hook. Takže, jak mám na to s itemami? No dobre, som troška preplnený inač. Čo ma celkom vytáča. Ale čo iného môžem robiť, než si to poodkladať? Takže takto, takto, tu mám charcoal, tady tie dva kusy dreva. Dobre, tu môžeme dať sem. Tie veci na tej zbrane, môže sa to stekovať? Nemôže. Tak to som tak troška teraz v prdeli. Tak preto musím postaviť drtičku odpadu. Ty vole. Ah. Hello. My friends. Come here. No, vidíš ma? Poď sem, poď. Dívej, jak si tu plavem. To už je moc ďaleko. A ne, trafil som. Ha, zase som trafil. Jo, pardon, musím ho zabiť. To sa nedá. Aby mi tu takto otravoval. A typujem, že keď ho zabijem, tak sa ukáže ďalší asi, ale... Tak, come on! Poď si pre facku, poď, poď! Tu poď, ku mne. Čurák vychcaný. Dobre. Au. Dobre, dajte mi grappling hook. Takže, chemikáliu máme. Aha, počkaj, už mám iba vyrobiť backpack. Create backpack, workbench. OK. Tak, kde je tá ryba? Mám ťa. Musím počkať, kým bude bližšie, lebo vlastne potom tie materiály s nej jak pozbieram, keď ju zabijem moc ďaleko. To si robíš prdo. Jedám? Není. To je čupka! Stačila jedna rana. Tak tesne. Tak zasrane tesne. Dobre, a čo chcem ju? Backpack vyrobiť. Dobre, fajn, poďme na to. Equipment, small backpack. Dve kožičky, kúžičky, to by sme tu mali mať. Niekde som ich tu dával, nie? Či? Som všetky minul na výrobu... Všetky minul na výrobu. Takže nemám kúžičku. Čo ešte potrebujem na backpack? Copper pipe
a bolts. Veľká ryba, veľká ryba, poď sem, poď sem, poď, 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 poď. Musí, nie, musí byť blízko, blízko, poď sem, poď ku mne, poď bližšie ku mne. Oh, som rád, že mám toto. Koľko? 3 kože, krása. A no, ten tuk ti z vysoka serem. No, môžeme vyrobiť backpack. No. Takže toto nás teraz zachránilo. Výborne. Takže ešte jednou. Drevo, šroby a drát. To není problém, lebo toto máme a drevo máme. Vyrobíme si drát. Crafting. Výborne. A vyrobíme si šroby. Výborne. A tým pádom máme všetko. Vyrobiť backpack. Troška sa nám rozšíri inventár. A už nebude taký veľký problém s materiálmi. Čože ja by som to tu mal vyzbierať, ale viete čo, popravde kašlem na to a ideme ďalej. Chcem vedieť, čo bude ďalej. Tuk! Chodí to prdele s tým tukom, vyzasrané ryby. Takže inventár a toto asi ide sem. 0,1, čo znamená 0,1? No, to je jedno. Tak. Dobre, železo sem, fajn, tady to máme plné, dobre, toto si hodím sem, tady to máme plné, chemikálie sem. Sakra, ja som tu mal šroby. Zvony, zvonte! Reťaze sú to poriadne. Takže sme nejakej zvonici. Na zvonici. Pre zvonici. Čo môžeme researchovať? Jaj, ja to mám teraz z tohoto potrprdel. Potrebujeme chemikáliu a vodu. Koľko máme vody? 2. Potrebujem vodu. Ježiš. Počkaj, počkaj, počkaj. Niečo sa tu deje. Žiadna kužička? Prečo predtým s neho bola koža? To je sevinstvo toto. Dobre. Voda. Ice. Ešte by som rád nazberal viac. Nic, lebo tu nič nevidím. To je žradlo. Plno železa. Ale čo sme to našli za kopkou sraček? Tak. Ale ešte jeden by som rád potreboval. Či? Nie, mám 3. Výborne. A potrebujem chemikáliu, čož mal som jednu semka odloženú. Výborne, teraz tam môžeme strčiť niečo iné, aby to zavadzalo. A urobíme si research butter. Čož nemám ani tuchať, čo je. A vidím, vidím niečo nové, čo v toho sme tu ešte nemali. Koniec cesty. Koniec našeho putovania. Bude na konci tohto náš vedec, ktorého hľadáme?
O tom veľmi silne pochybujem, ale vypadá, že aký by tu niekto žil. And these are dangerous creatures we seem to have encountered before. Doriti. Au, brzda. Ja nemôžem zastaviť. Prestrelka na divokom západe, ty kráso. To čo je za Ironmana, ty vole, v obleku? Ešte pár zasahov a je po mne. Ja tu umrem! Som dead. Fajn. Respawn okamžite semka. Všetky veci, čo tu mám, mám tu. A pokračujeme v tichosti ďalej. Tak to není také zlé, jak som čakal. Čo keby si mi dal ten samopaľ, ha? Čo tam máš? Ten čurák má jakú odolnosť? Bá, ty zhora mi tiež dávajú kapky. No konečne po dlhej čase sa nám aj ozval aj vyprávieč a niečo nám povedal. Ďalší token som získal. Rifle ammo. No to je pekné. Zbraňový modul, to je tiež pekný. Toto sú všetko moje veci, ďakujem. Inventár, dobre, toto sa mi vrátilo naspäť tam, kde má byť. Uprava zbrane. To mi pridá iba horšie, toto nemáme a tady... Fire rate bude menší, ale range bude väčší, jo? Dáme si. Ty vole, to robím inú gun z toho. Čo tak damage navýši, tak 10 násobne, ale oproti týmto smrdom. Tak, dobre. Ježiš, ja tu mám toľko komponentov, toľko pízdovín. Toto tu vypadá, keby som mohol vyrobiť zbraň, ale ešte potrebujem ďalšie veci na to. Super, a ja nemám priestor na všetky tieto kraviny, inak toto treba asi opraviť. Preboha. Nebudem musieť vyrobiť nie že jednu, ale asi ešte 10 truhiel. Čo keby sme vyrobili ďalšiu truhlu? Nech máme priestor na veci. Potrebujeme dva erony. Bože, mám poškodené veci, to má sara.
Jasne, nemám železo pri sebe, to je samozrejmosť, lebo mám vyložené, nech mi nezavadza. To je normálna vec. Takže takto, dáme dva irony. Nech sa robia, zatím sa tu pozrieme, inak tu som chcipnul, čo je úplná paráda, parádička parádovatá. Ďalšia tuná kopa munície úplne k hovnu, lebo prečo, keď mám nekonečno do revolveru a nemám inú zbraň? Dobre, ja musím ísť po tomto žltom kábli, aby som si otvoril cestu. Outpost. Nezajem. Dobre, fajn. OK, niečo zaujímavé, nejaká munícia? Nič? Dobre. Tak. Toto sme vypli, môžeme ísť ďalej. No a to je všetko, viac si tu toho není. Dobre, tak, toto sme si vyrobili. Poďme to tam strčiť, tú bedňu. Tak, herko, dobre, fajn. Otvor bedňu, prosím. A naskladaj tam tie sračky, ktoré mi tu zavadzajú. Hlavne tú mincu. Bože, ďalšia chemikália. Kedy som zebral ďalšiu chemikáliu? Dobrá, super. Úplná easy, pohoda, jednoduchá videohra. Vôbec ma to teraz netrocha nenasralo, že som chcipnul. Dobre, ja mám ešte furt nejakú úlohu hore. Take to. Leaflet? What? Leta. Research to build to crush. What the heck? Počkaj. Ale to není jeho budovanie, či? Tak, jedem dál. Konečne. Troška pridáme. Tak, progresneme, uvidíme. A ešte dneska mám pre vás to prekvapko, tú novú aktualizáciu na jednu hru, čo vyšla. Tak si zahráme jednu staršiu hru. Ale ešte by som rád sa teda dostal troška ďalej semka. Zase to kladivo. Samé zvony, zvoní. Jaké by zvonili na apokalypsu.
Jehelniček, draty, mlha, nevidím, či para, či dym, čo to tu je. Tak, progresneme, uvidíme, kam pôjdeme. Žiaden zber materiálov, žiadny teraz crafting. Nič nás netrápi, len ideme ďalej a ďalej. Chcem vedieť, čo je ďalej. No ako toto, keby som mal celú cestu zbierať materiály a kraftiť, tak toho nakraftím fakt, že hodne, lebo toto je hodne dlhá cesta. Ale mám taký dojem, že asi sa už blížime na jej koniec. Čož možno bude aj moja smrť ďalšia. Či? Ešte nie. Ešte máme čas. Čo keby sme troška ešte zrýchlili? Dobre, super, maximálna rýchlosť, OK. Fakt, že iba troška chcem zrýchliť a ja tam jebím maximálku. Počkaj, toto je ako maximálka, veď to ide strašne pomaly. Ako táto oblasť bola pekne zdlhavá. Ale to, aby ste mali čas proste na kraftenie, aby ste si vykraftili toto, tamto, aby ste si postavili ďalšie veci, aby ste mali viacej možností, ale... Hold. Ja chci progres. Ja chci progres. Reťaze a zvony. Ja na mene premýšľam, či náhodou nie sme v pekle. Viete, za každou bránou to vyzerá troška inak, ako iný kruh pekla. Ale to by sme tu neboli tak sami. Ale aj samotné druh pekla, ne? No tak, kde už máte tú bránu? Tak tu viacej tých vybuchujúcich týchto, keď sa tak na to pozerám. Že ich tu tráfam, že v tých predchádzajúcich lokáciách ich tu toľko nebolo. Konečne. Ďalšia brána. Čo nás čaká za ďalšou bránou? Pohode.
Dobre. Brzda, stáť. Normálne sa aj bojím do tej brány, lebo čo, jak nie som na to ready psychicky ani fyzicky. Počkajte, spravíme si takto. Vyrobíme si jeden tento plát. Aspoň jeden, nech máme. Tak. Kvečko, ekvipneme, to je nastalo. Aha, mohol by sme si vyrobiť aj jednu bandáž, na to potrebujem stabilizer. Ten vyrobíme z chemikálií. Čož chemikálií máme dosť, takže... Jedna táto chemikália, crafting. Tak. Ej, napr. To musím zobrať zo stola. Tak. Teraz vyrobíme jeden sterilizier. Nemáme palivo. Bude stačiť jedno drevo. Dobre, stačilo. Tak. A jedna bandáž, poprosím. Tak, výborne. Takže sme jakž takž pripravení na okupaci. Takže takto... Ja by som mal fakt vyrobiť nejaký ten drtič odpadkov alebo niečo. Aby som tam mohol dávať práve takéto srandy. Lebo už to tu nemám fakt dečo strkať, ale zemi to krkem. Tak, keby sme chceli vyrobiť nie že vyrobiť, ale vyskúmať Crusher, potrebujeme iron, druhý iron, tretí iron, štvrtý iron, štyri irony. Či nepletím sa? Táto vec. Shit, tam potrebujeme ešte aj grise. Mazadlo, alebo jak sa to volá. Takže tým pádom potrebujeme 4 irony. Potrebujeme irony. 4 irony, ale potrebujeme aj grise. Tak, budem potrebovať aj drevo. Takže, vyrob mi 4x iron. Teraz pozrieme, jak sa vyrába grise. Grise sa robí v labaku a robí sa to z jednej chemikálie, takže potrebujeme vyrobiť jednu túto fľaštičku chemikálii. Z chemikálie. Tak, vyrobíme túto chemickú chemikáliu. Chemikálie si už môžeme vrátiť naspäť. Došlo mi drevo. Tak, tam pridáme. Výborne. Teraz vyrobíme toto. Crafting. Mazadlo z chemikálií. Došlo mi drevo ďalšie. Čo keby som tam dal ten tuk? Ja nemám ho pri sebe. Dobre. Kávičku, jo. Ja mám čistú vodu s citrónom. To mi lepšie mne robí. Tak, dobre. A čo sme to teda potrebovali? A čo sme chceli? Toto, Crusher. Koliečko, šrobiky. Počkaj, nemal som náhodou nejaké šrobiky nejakej bedni? Jasne, že mám šrobiky. Dobre, takže som potreboval o jeden iron menej. Ďakujem veľmi pekne. A potrebujem tento... tú zmrdovinu, to mazadlo. Aby som vyrobil toto. A ešte kolečko. Tak, a ešte kolečko vyrobíme. Tak,
výborne a môžeme urobiť výskum. A samozrejme, aby sme ho postavili, budeme potrebovať to asi čo, dvakrát toľko, že? Dečko, veci na stavbu a kde to je? Tu je to. Potrebujem dve kolečka a ešte jedno to mazadlo. Takže... ešte jeden iron. Mi ten tuk. Budeme používať na spaľovanie tuk. Chemikália. Ešte jedno to mazadlo potrebujem. Takže najprv fľaštička. Chemikály. A vyrobíme mazadlo. Tak, to už máme. Čo tam bolo všetko treba? Tieto. Kolečka dve. Že budem potrebať ešte jeden iron. Že mám taký dojem, že budem potrebať ešte jeden iron. Samozrejme, že budem potrebať ešte jeden iron. Tady už nám to nehorí, tak tam hodíme fet. No jo, ten horí. Ten horí dobré. Tak, jeden fet. Výborne. A nielen, že ešte jeden iron. Budem potrebať ešte dva irony. Ešte dva. Ty kráso, to je výroby. A došlo mi železo. Presne o tomto vravím. Som sa vysral na všetko. Na všetken zber materiálov. A teraz keď to potrebujem, nemám. Môžem sa kúsok dozadu vrátiť. Ja vidím tu 4 kusy iron scrapu. Keby náhodou... Ale myslím, že si vystačíme. Ó, zase drevo. Daj tam ten tuk. Dobrá. Tak, vyrobíme toto. Tak, a posledné, čo mi chýba, nič. Ježiš, to je obrovské. Aircore. Tak. Boha. Crusher, recyklovať. Točka to nerecykluje, to čo robí? Ice Crusher a urobí mi to... Nie, Lump of Ice. A urobí mi to Ice Crush. Lump of Coil. Coal. A Coal Crushing. A Water Bidon si urobím s tým, že tam dám Ice. A Unstable Chemical. Ty vole, to je nejaká pízdovina. Toto som nechcel. Dobre, zbytočná strata času. Aha, ani nie. Aspoň to mám hotové a tým pádom už mi chýba iba táto prkotina. Nejaký 3D printer. Dobre. Takže, poďme teda do ďalšej brány, čo keby sme troška pridali. Tak, len troška. Tak. A uvidíme, čo nás čaká za bránou číslo 4? Neviem. Myslím, že hej, asi 4. brána. No poď. Teleportuj ma zase niekde do prdele sveta.
No, to mi ani nevrá. Bol by som happy za novú zbraň. Čož možno ju získame tu. Ale nie som si tým tak úplne istý. Dobre, zase prekontrolujeme túto ľavú stranu. Máme tu možnosť znova toto a piggy bank môžeme získať zbraň. A na to by som musel mať viacej šťastia než rozumu. Tady potrebujeme nejaké srandy, chemikálie, máme a získali sme toto, výborne. Takže máme kúžičku, tady je drevo, dobre. Čo sa schováva tady, drevo, dobre. OK, tady nic, ešte porezrieme tady, ďalšia munícia, ty krása, to sa mi fakt nepáči. Toľko munície mi tu solia, ale mám z toho... Definitely can't open it with a hammer this time. You need a key. Jo, potrebujem kľúč a prosím vás. Kde ho znajdem ten kľúč? To mi nepoviete? Aha, asi tam. Dobre, takže budeme hľadať kľúč. Len čo si zatočím v automate, či mi náhodou nedropne nová zbraň. Prečo on taký... Dobre, s prepačením, dajte mi toto všetko. Ideme sa pozrieť, či náhodou... Počkať, nie, chemikálie nie, drevo, železo... Kože... Dobre, tuk... Dobre, toto chcem, toto nič, tie chemikálie tam nedám, tie chemikálie idú sem. Tak... Že koľko mám týchto kravín, jak nasraných. Dobre, akože tu môžeme vyrobiť zbraň, lenže nemáme na to frame, grip, stock, sink, nemáme nič. Takže... No počkať, ale... Tak. Crit, ale nemáme potrebné ostatné materiály. Takže takto a môžeme sa pozrieť na túto srandu, kde môžeme fire rate plus 10, fire rate plus toto, range menší. Toto mi až tak extrémne nezniší range. Takže táto je lepšia. Fire rate, ale plus 8,1 range. Aha, ja som mal väčší range, dobre. S týmito srandami budem mať plus 1. Väčší range, ale horšiu stabilitu a horšie accuracy. A je jedno, s ktorou to bude, takže dáme si túto. Lebo chcem mať väčší damage. A s týmito budem mať... Minus 0,2 handling, ale ja chcem mať dobrý handling. Takže táto má... Najlepšie. Jo, strieľam pomalšie. What the? Dobre, zaujímavé prebíjanie. Toto sa mi celkom páčilo, tá animácia. Ale trvalo to jak hladnému srane. Dobre, čo máme? Drevo. Ďalej, čo tu máme? Rádio, nic. Ďalšie. OK, kôž, čo tu máme? O, koža, výborne. To sa bude hodiť. Samozrejme, munícia. K ničomu mi není. Pam, pam,
pom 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 pom. Tak, počkaj, inventár. Jo, ja mám zaprataný inventár. Počkaj, ja som chcel ísť najprv k tomu. Jaj. Počkaj. Až moc si zapratávam zbytočne inventár hneď na začiatku a to ešte som ani nevyrazil. Tak, kožu som dával tu. Ja mám 5 kože, ja som borec. Dobre, a ja chcem ísť zatočiť s tým automatom. Štvorlístky sú mi k hovnu. Dostal som jedno drevo za 2 štvorlístky. Ja tu zbraň nikdy v živote nedostanem z toho. Dobre, no nie jedno, 5 dreva. Dobre, takže toto môžeme teda vrátiť naspäť, nech ho to neprídeme, keby náhodou sa niečo posralo. Čož na to asi nebude ani miesto. A nie, tu máme dosť. Presne mi to vyšlo. Dobre. Tak, poďme teda sa pozrieť, či náhodou by mi nedali túto chlapci novú zbraň. Jaký by som bol ja šťastný od nich. Lenže to zase dostanem tu tak strašne na prdel. Jo, iba som vystrčil. Chlapík má neuveriteľnú odolnosť. Dobre, je down. Prvý je down a prišiel som o polku zbroje. Dobrá, hetka. Ďalšia hetka. Tento má helmu. Au. Ježiš, tu sú dvaja. Ešte sú tam dvaja. No, vystrč tu gebuľu. Aleluja! No konečne niečo, čo stojí zlato. Oh, dámy a páni, konečne zbraň. Ktorá stojí za to. Ono to strieľa po dávkach, dá sa to nejako zmeniť. Dobre, dostali sme aj kľúč. Ale konečne máme nejakú poriadnu zbraň. Potom mrkneme na ňu, či tam môžeme niečo upravovať a jaký to má vlastne damage. Alebo skôr DPS. Prebíjať, jak vidím, sa nedá, dokým ju asi nevystrieľam. Ďalšie miesto s oltárom. A zase furt neviem, čo by som na ňo mohol dať. To je také blbé F-ko. A konečne som... Je ono toto má 13 nabojov v zásobníku? Iba?
Dobre, myslím, že toto mám prezreté celé asi. Chlapci už sa rozložili na atomy. Dobre, poďme sa pozrieť, čo je za zamknutými dverami číslo 1. Môžem si zebrať taký veľký vagón? To vypadá fakt aj nejaká základňa. Nevieme, to je lokomotíva. No počkaj, tam mám ísť, tam ešte nechcem ísť. Mhm, tu je pul na jej úpravu. A, to je stanica. Dobre, akože už mám po tri prdelé. Jak mi predtým strašne chýbalo. Ježiš, tu všetko lieta. Dobre, radšej to nejdem skúšať viacej. Aha. Looks like our little train is ready to grow. Takže toto sme konečne získali ten tú vec na upgrade. Takže my máme takto jeden veľký vagón. A teraz môžeme pridať ďalší vagón. A ďalší vagón, potrebujeme 2 irony, 2 pružiny, 2 kolečka a 2 šroby a môžeme pridať ďalší vagón. Toto nič a toto je vlastne to isté na ten upgrade. Takže aha, teraz máme vlastne takto 2 kárky. Tak, túto si potom urobíme podlahu. No a máme zase o niečo väčší vlak. Hezky. Tak, to bolo pekný. Dobre, poďme sa podívať, čo je na druhej strane. Žužová dimenzie. Dobre, počkajte, ja si radšej zmením ten revolver, nejdem si míňať tie drahé náboje. Náhodou žralok tu není? Stop! Á, tu si! Poď sem. Počkaj, ja som sa chcel pozrieť. Aha, počkaj, to som skoro rozobral. Jo. Takže teraz tu vlastne máme tieto všetky veci sa budú dať meniť na nej. Alebo odoberať, alebo pridávať. Nejaký malý DPS? 91 DPS. No tak to je o dosť viacej než má tá devinka, lebo tá devinka mala 39 či koľko. Kde je tá ryba? Ja som ho to teraz niekde videl. Á, tu je. Poď sem, poď si pre mňa. No tak, ja viem, že si chceš kusnúť. No poď.
zase zdrha. No poď, ešte raz sa vráť a zabijem ťa. No, ale myslím, že tejto hre sme dneska venovali dosť veľa času. Myslím si, že je čas na to prekvapenie. Lebo ja už sa teším na tú novú aktualizáciu. Čože ale budem musieť sakra stiahnuť. Asi. Alebo už som ho stiahoval, ale ja teraz si nie som istý. A že pri, sľubujem, že pridali strašne veľa vecí do tej hry. My máme na YouTube z toho maličkú sériu. Ktorá bola, by som povedal, že celkom OK. On sa ma bojí. On uteká hneď, ak ma vidí. A ne, ide si po mňa. Poď. Počkaj, ja sa dám tak do stredu, aby som fakt dočiahol, aby mal istotu. Tak, poď sem, poď. Kde si, henci? Poď sem, poď si pre mňa. Poď, tu bližšie ku mne, bližšie. Tak, ďakuj. Opa, nedočahnem. Grappling hook. Ďakuj, tri kože, parada. Super, takže myslím, že tejto hre sme dali tému teraz dobre kapky. Takže uložíme. Máme rozšírenie na vlak. Takže som spokojný. Odhalili sme pár tajomstiev. Vlastne nemám ani tucha akých. Ale aj tak sme si to užili. Že? Ja dúfam, že áno. Dobrá, idem sa pozrieť na to, či to má stiahnuté aktualizácie.